Pohyby môžeme rozdeliť na jednotlivé druhy, a to podľa niekoľkých kritérií. Jedným z možných kritérií je delenie pohybov podľa trajektórie. Podľa trajektórie môžeme rozlíšiť pri pohybe hmotného bodu pohyby priamočiare a pohyby krivočiare. Pohyb priamočiary je taký, keď trajektória je časťou priamky. Je to teda priama čiara. Pohyb krivočiary je pohyb, kde trajektória je nejakou krivkou alebo súborom nejakých kriviek. Čiže je to nejaká krivá čiara. Pri telese by sme mohli rozlíšiť na základe trajektórie ešte pojmy, teda pohyby posuvný, otáčavý a zložený. Ilustrovať môžeme tieto pohyby na nasledovnom obrázku. Posuvný pohyb vykonáva modrá guľôčka, ktorú vidíme, že chodí hore-dole po rovnej čiare a každý bod tejto guľôčky sa posúva, čiže každý bod sa pohybuje po priamej trajektórii. Otáčavý pohyb reprezentuje táto červená guľôčka, respektíve červená guľôčka aj s tou zelenou úsečkou, ktorá krúži. Čiže toto celé môžeme považovať za jedno teleso, ktoré krúži, pretože každý bod toho telesa, či už na tej zelenej čiare, alebo každý bod tej červenej guličky, sa pohybuje po trajektórii, ktorá je v tomto prípade krivkou, respektíve konkrétne krúžnicou. No a zložený pohyb je pohybom, ktorý je súčasne posuvný a súčasne otáčavý. Je to teda pohyb zložený z posuvného aj otáčavého pohybu. No a ten môže reprezentovať takáto nejaká šúchačka alebo tobogán, kedy vieme, že sa posúvame smerom dole a zároveň sa otáčame. Čiže vykonávame obidva pohyby súčasne. Iným kritériom je delenie podľa toho, akým spôsobom sa mení dráha. Ak sa dráha mení v čase tak, že tie prírastky alebo zmeny dráhy sú stále rovnaké, potom hovoríme o pohybe rovnomernom. Rovnomerný pohyb teda môžeme charakterizovať prostredníctvom takéhoto grafu, kde vidíme, že za jednotku času, povedzme v tomto prípade za 1 hodinu, prešiel hmotný bod 10 km. Počas 2. hodiny prešiel tiež 10 km, posunul sa na 20 km, počas 3. hodiny tiež 10 km a tak ďalej. Čiže za ľubovoľné, ale rovnaké časové úseky sa posúvame o rovnaké dráhy. Pri nerovnomernom pohybe tieto prírastky dráhy v čase nebudú rovnaké, budú sa meniť, nebudú teda konštantné a takýto pohyb nazývame nerovnomerný pohyb. Nerovnomerný pohyb môžeme ešte ďalej deliť na pohyb rovnomerne zrýchlený, rovnomerne spomalený alebo nerovnomerne zrýchlený a nerovnomerne spomalený. Takéto pohyby si taktiež ilustrujeme na grafoch. Prvý graf je graf reprezentujúci pohyb zrýchlený. Keď sa pozrieme na prírastky dráhy za ľubovoľnú, ale rovnakú časovú jednotku, v tomto prípade 1 sekunda, vidíme, že počas prvej sekundy narástla tá dráha o takýto kúsok. Počas 2. sekundy už ten nárast bol väčší, no a ešte väčší bol počas 3. sekundy, počas 4. sekundy, počas 5. a tak ďalej. Čiže vidíme, že tie prírastky dráhy za určitý čas naozaj nie sú konštantné, ale s časom sa menia. Tu vidíme zase reprezentanta spomaleného pohybu, kde vidíme, že počas 1. sekundy prešiel hmotný bod 20 metrov, počas 2. sekundy prešiel len od 20 po 30, čiže už len 10 metrov, no a počas
medzi druhou 2 a 3, čiže počas 3. sekundy prešiel už, zdá sa, len 5 metrov. Čiže prírastky dráhy sú čoraz menšie, až nakoniec zdá sa, že neboli žiadne, čiže v tomto prípade ten hmotný bod asi zastal.